Sci-fi novela Nová baňa 2200. Skok do budúcnosti. Martin je 16-ročný chlapec v poslednom ročníku základnej školy, žijúci na strednom Slovensku v Novej bani. Jedného pekného sobotného rána mu volá telefónne číslo, ktoré má uložené pod názvom Šialenka. Šialenka je jeho spolužiačka Alica z priľahlej susednej obce Brehy, jediná osoba, s ktorou aktívne udržiava kamarátstvo. Najprv váha, či jej zdvihne, po poslednom nehodovom výlete na vodopádoch a novom šialenom pláne. Po dlhom opakovanom zvonení si hovorí, či to nie je niečo vážne. Rozhodným pohybom stlačí, áno. Alica, ideme na to. Martin, ideme na čo? Alica, vietor je ideálny a inak, zohnala som si vlastnú výstroj. Pre Martina táto správa znamenala jediné. Mnohokrát sa snažil Alici tento šialený nápad vyhovoriť. Dokonca sa s ňou prestal stretávať po nehodovom výlete na vodopádoch. Teraz rozmýšľa, či neurobil ešte horšie. Alici chýbali posledné dve veci k naplneniu jej plánu. Martin mal kľúče od strýkovej paraglidingovej výstroje, ktoré jej odmietal poskytnúť, a druhé boli ideálne poveternostné podmienky k špecifickému zoskoku. Martin veľmi rýchlo pochopil, čo musí urobiť. Martin, hneď som pri tebe. Dvojica kamarátov sa stretla na kresťanskej krížovej ceste smerujúcej na vyvýšenú lúku zvanú Klobúk. Alica, s úsmevom ahoj. Tak ako? Martin, nie príliš nadšene ahoj, fajn. A ty? Alica, s veľkým úsmevom super, neviem sa dočkať. Martin, prečo sme nešli radšej na otvorenú lúku? Alica, ironicky pretože neviem o žiadnej otvorenej lúke, z ktorej sa dá skočiť na ihrisko. Martin, možno si nehľadala dosť. Alica, možno máš pravdu, ale už som si vybrala túto lúku aj z iných dôvodov. Martin, tak poďme. Nestrácajme čas. Alica mu podala dvojitú paraglidingovú výstroj. Výstroj bola ťažká, ale Martinova atletická postava nemala problém sa ešte s Alicou rozprávať. Martin, sníval sa mi, Alica, taký zvláštny sen. Boli sme na diskotéke v Novej bani, na streche nákupného centra. Autá nemali kolesa a vznášali sa nad zemou. Budovy mali zvláštny dizajn, akoby z budúcnosti, a na oblohe akési mestá. Chcel som ťa poboskať, ale ty si sa odtiahla. Tiež som ťa videl na lavičke s nejakým dievčaťom v tvojom veku, ale jej tvár si nepamätám. Alica, neovládame náhodou osoby v snoch mi. Martin, je to možné, ale nie, ak je sen zo skutočnosti. Alica, ak zhodnotíme pravdepodobnosť, že v našej blízkej budúcnosti budú veci, ktoré si opisoval, otiahol si sa sám od seba, hlupáčik. Martin, a otcovi je už lepšie. Alica, lepšie. Má rakovinu, na to sa človek nemáva lepšie. Martin, aha, prepáč. Alica, to je v poriadku, ty za to nemôžeš. Lekári tvrdia, že ho liečia, ale mám pocit, že ho zabíja práve chemoterapia a ožarovanie a jeho zdraviu sa venujú minimálne, ak vôbec. Martin, a je tvoj otec informovaný o 5 biologických prírodných zákonoch, ktoré objavil doktor Hammer a ktoré akademická medicína v súčasnosti? Alica, skočiac mu do reči Bože, Martin, zase tie tvoje alternatívne psychokeci. Martin, spomenul som slovo, prírodné zákony. Vieš vôbec, čo sú prírodné zákony? Alica, porozprávame sa o tom, keď pristaneme na ihrisku, môže byť. Dvojica sa zastavila na konci krížovej cesty pri Svetom kríži Ježiša Krista. Odtiaľ už vidno dedinu Brehy z výšky. Kým si Alica vychutnávala výhľad a merala rýchlosť i zmer vetra, Martin sa ju naposledy snažil odhovoriť. Martin, vypočítala si to správne. Alica, ak sa bojíš, pochopím to. Martin, nie o to nejde. Len sa chcem uistiť, že vieš presne, čo robíš. Alica, výpočet som robila podľa odbornej tabuľky a tiež som spravila simuláciu na počítači.
Keď skočíme dvaja tandem, máme 99% úspešnosť zo skoku. Martin, a keby si išla sama? Alica, v takom prípade by bola úspešnosť 51%. Martina zamrazilo. Predstavil si, čo by sa mohlo stať, keby pred pol hodinou Alici telefón nezdvihol. Chcel sa jej spýtať, či by skočila aj sama, ale uvedomil si, že odpoveď pozná. Nikto nepozná Alicu lepšie ako Martin. Zoznámili sa v Brehoch v prvom ročníku základnej školy. Pre nízke komunikačné schopnosti sa s nimi nikto nekamarátil a oddelená dvojica mala jedinú šancu na kamarátstvo medzi sebou. Martin trávil s Alicou všetok školský aj voľný čas. Vďaka tomu poznal všetky Alicine nálady, pohyby, mimiku, gestá, myšlienkové pochody, obľúbené veci, zážitky a sklamania. Kamarátstvo si niekedy žiada svoju cenu. Odkedy Martin vymenil svoje detstvo s kopou falošných kamarátov za to, že zaobstaral Alici ukradnutý mobil výmenou za najnovšiu hernú konzolu, za čo sa skoro dostal do polepšovne, ich vzťah sa ešte viac prehlbil. Napriek tomu, že medzi sebou neprejavili nič intímne, okrem nutkavého pocitu byť vo vzájomnej prítomnosti, stali sa na sebe závislí bez toho, aby si to uvedomovali. Martin, ideme na to. Nestrácajme čas na, ideálne, podmienky. Dvojica sa presunula na vyvýšenú lúku klobúk, kde si obliekli výstroj. Alica, nevadí, že budem riadiť ja. Martin, nie, nevadí, aj keď to viem lepšie. Alica, to teda nevieš, ale to je jedno, podľa našich váh musíš byť vpredu, aby sme dosiahli najvyššiu pravdepodobnosť úspechu. Martin, nechcem ťa už odrádzať ani zdržiavať, ale začína sa vytvárať hustá hmla. Alica, vidíš ešte na ihrisko? Martin, áno, vidím. Alica, tak ideme. Martin, áno. Dvojica sa rozbehla a paraglide začal stúpať. Po pár sekundách letia. Zrazu uvideli silný záblesk svetla a pohltila ich hmla, v ktorej nebolo vidno ďalej ako na 5 metrov. Alica, poznám dráhu na spamäť, neboj sa. Ťahá riadidlá presne podľa počítačovej simulácie, ktorú si prešla nespočetne krát. Alica, pozor, keď poviem 3, bude pod nami zem. 1, 2, 3. Dvojica pristála na trávniku ihriska. Alica, pri objatí Martina tretíkrát v živote zvládli sme to. Martin, tak čo, ideme niekde na tú diskotéku overiť si, či to bol iba sen. Alica sa so slzami v očiach nahlas rozosmiala. Alica, a nechcel si sa o niečom so mnou baviť po pristátí? Martin, keď sa vrátime, mám pre teba knihu, 5 biologických prírodných zákonov, v slovenskom preklade od Františka Naďa. Nájdeš v nej odpovede na otázky, ktoré ti chodia hlavou už dlhšiu dobu. Ako Alica objímala Martina, všimla si niečo zvláštne. Alica, bojazlivým tónom Martin. Martin, odvážne áno, Alica. Alica, tá tráva, ktorú sme zošúchali pri pristátí, sa práve napravila. Martin sa pomaly otiahol, chytil Alicu za ruku a otočil sa. Hmla začala strácať hustotu a na obzore sa črtala strecha štadióna futuristického dizajnu. Alica, je to ako v tvojom sne. Dostali sme sa do budúcnosti, Martin. Martin, neviem, Alica. Štýl dizajnu je veľmi podobný tomu zo sna. Alica, mali by sme ísť rýchlo preč, kým nás tu niekto nenájde. Dvojica preskúmala celý štadión, ale všetky východy boli zamknuté. Alica, Martin, čo budeme robiť? Sme v cudzom svete. Ako im vysvetlíme, odkiaľ sme? Budú nám veriť. Martin, neviem, Alica. Je možné, že nás sem nepustia. Budeme pre nich utečenci bez dokladov. Aj keby nám verili, je jasné, že nás nebudú chcieť pustiť späť. Musíme niečo nájsť, čo by nám pomohlo dostať sa zo štadióna. Keď sa dostaneme von, preskúmame okolie a dohodneme sa na ďalšom postupe. Alica, dobre, súhlasím. Poďme na to. Martin,
rozdelíme sa. Hľadaj čokoľvek, čo sem nepatrí. Alica, tak poďme, lepšie, ako čakať na bezpečnostnú službu alebo políciu. Dvojica sa rozdelila a začala prehľadávať tribúny. Alica, kričí, našla som niečo. Martin k nej ihneď pribehol. Alica, našla som ruksak so zvláštnym zašitým zariadením v priehradke. V hlavnej priehradke sú akési batérie. Martin s námahou vyberá jednu batériu po druhej. Martin, ťažšie batérie som ešte nezdvíhal. Ani olovené nie sú tak ťažké, asi to bude mať veľký výkon. Alica, ťažké. Ruksak som zdvihla a myslela som si, že je v ňom látka alebo niečo ľahké. Martin zdvihol ruksak po vyložení poslednej batérie. Martin, naozaj je ľahký, ale batérie sú neskutočne ťažké. Alica, to zašité zariadenie, to je antigravitačný ruksak. Martin, mám nápad. Vybral poslednú batériu a dal si ruksak na chrbát. Lanom z paraglidingu pevne previazal seba s ruksakom. Zo zvyšných lán vytvoril jedno dlhé, ktorého koniec si uviazal o nohu. Martin, všimla si drážky veľkosti prstov na stenách štadióna. Teraz som dosť ľahký, aby som na prstoch vyliezol s lanom na strechu. Vyšplhal na strechu štadióna, zhodil Alici lano a antigravitačný ruksak. Alica zdvihla ruksak, ale ihneď ako sa ho dotkla, začal blikať a vypol sa. Martin, zvládneš to aj bez neho. Zvládla si aj ťažšie. Alica začala šplhať po lane do 30-metrovej výšky. 5 metrov od okraja prestala vládzať a zošmykla sa o meter nižšie. Alica, so slzami v očiach. Martin, ja už nevládzem. Veľmi ma bolia ruky. Martin, nevzdávaj sa. Si blízko. Iba sa drž. Skúsim ťa vytiahnuť. Zaprel sa nohami a ťahal lano, ale namiesto vyťahovania Alice sa po podlahe šúchaním približoval k okraju. Martin, naťahujúc ruku, nemám sa ako zaprieť. Teba bolesť nikdy nezastavovala. Takýto kúsok ťa nemôže zastaviť. Poď, prosím. Alica pokračovala, kým nedočiahla na Martinovú ruku. Chytil ju oboma rukami a vytiahol na strechu. Obaja ostali ležať a pri lapaní po dychu si vychutnávali výhľad na nebo. Po 5 minútach. Martin, potrebuješ ešte oddych, alebo už môžeme ísť. Alica, môžeme ísť. Zliezli po požiarnom rebríku a na konci preskočili 3 metre. Vybrali sa do centra obce, do parku Snaepelit. Ako sa hmla rozpustila aj v centre, uvideli nový svet. Po cestách jazdili autá bez kolies, vznášajúc sa 30 cm nad zemou. Bývalé hory zaplňali výškové budovy. Alica, čo je to za budovu? Martin, vyzerá to ako vesmírna loď. Pravdepodobne je to mobilná budova, ktorá nemá problém vzlietnúť. Alica, prečo tu nie sú žiadni ľudia? Martin, možno je nejaký sviatok alebo čo? Alica, to si nemyslím, Martin. Vyzerá to tu desivo. Oproti námestiu stála vynovená budova, ktorú poznali ako obchodné centrum Jednota. Každých 15 sekúnd k nej prišiel vznášajúci sa automobil, ktorý sa na sekundu priblížil k budove a hneď veľkou rýchlosťou odišiel. Martin, pozri, Alica, naša Jednota je teraz akýsi transport tovaru. A kde je Svätý kríž Ježiša Krista? Kde sú všetci? Alica, možno v múzeu. Ľuďom sa už nechce chodiť von, alebo je to výnimočná situácia. Možno to súvisí aj s modro-červenými výstražnými svetlami okolo tamtej, lietajúcej, budovy. Musíme nájsť našu rodinu, iba tá nám teraz môže pomôcť. Poďme pozrieť ku mne domov. Vybrali sa na miesto, kde kedysi stál Alicin dom. Teraz tadiaľ viedla cesta. Martin, možno sa tvoja rodina presťahovala. Alica, s plačom presťahovala. Keď sme odchádzali, môj otec mal rakovinu v predposlednom štádiu. Mama bola v Čechách. A my sme skočili do hmly, z ktorej sme vyšli až teraz. V našom svete sme sa stratili. Stratila som všetko. Martin,
Nie je isté, či sme náš svet opustili. Alica, ako to myslíš? Martin, je možné, že pre určitý vesmír nevznikol žiadny skok v čase a my sme z nášho sveta nikdy neodcestovali a normálne sme pristáli na ihrisku. Alica, viem, kde by sme si to mohli overiť. Môžeme si ísť pozrieť naše mená na cintoríne a podľa dátumu úmrtia zistiť, či sme ostali nezvestní alebo sme dožili v našom čase. Možno niečo zistíme aj o rodine a potomkoch. Presunuli sa na miesto, kde mal byť cintorín. Alica, nie sú tu žiadne hroby. Martin, ale márnica je tu stále, aj keď vyzerá inak. Teda, ak je to vôbec márnica. Zdá sa mi, že má otvorený vchod. Poďme sa pozrieť dnu. Pri vstupe ich privítala holografická sprievodkyňa. Sprievodkyňa, vítam vás v dome spomienok zosnulých mesta Brehy. Záznamy ktorého zosnulého si želáte prehrať? Alica, váhavo ideš prvý ty alebo ja? Martin, skúsim to ja, nadiktoval dátum narodenia, meno a priezvisko. Sprievodkyňa, želáte si prehrať verejné alebo súkromné rodinné záznamy? Martin, súkromné. Sprievodkyňa, pre súkromné rodinné záznamy prosím zadajte rodinné heslo. Martin, prehraj verejné záznamy. Sprievodkyňa, ktorý záznam? Martin, posledný. Zobrazili sa noviny s článkom, na fotografiách boli oni dvaja. Nadpis, dvojica mladistvých, Alica 16 a Martin 16 sa tragicky zabili pri nepovolenom zoskoku paraglidingom. Alici zmeravela tvár. Alica, s veľkým plačom ja som nás zabila, Martin. Martin, nie, Alica, žijeme. Nikoho si nezabila. Alici sa začalo ťažko dýchať. Zastavilo sa jej srdce a zosunula sa k zemi. Martin ju v poslednej chvíli zachytil a poskytol prvú pomoc. S ocenením z prvej pomoci to zvládol, po masáži srdca a umelom dýchaní sa srdce rozbehlo a Alica začala sama dýchať. Martin ju držal za ruku v stabilizovanej polohe. Alica, prepáč, nechcela som ti ublížiť. To ma mrzí najviac. Martin, utišujúco, potláčajúc slzy, nič si nespravila. Žijeme, všetko je v poriadku. Alica, ale pre ostatných sme zomreli. Martin, teraz žijeme. Možno sa budeme vedieť podobným spôsobom vrátiť do nášho času a zmeniť to. Teraz oddychuj. Alica tvrdo zaspala. Martin, kontrolujúc jej dých, si pozeral záznamy všetkých, ktorých z brehov poznal. Po hodine sa Alica prebudila. Alica, čo navrhuješ teraz? Martin, navrhujem ísť sa pozrieť do Novej Bane, na miesto, kde kedysi stál náš dom, možno niečo zistíme o mojich potomkoch. Alica, chcem ešte vidieť záznam môjho otca. Martin, pozrel som záznamy všetkých, kým si spala. Myslím, že teraz by ťa to iba zdržalo, z hľadiska nášho lineárneho času sa nič z toho ešte nestalo. Alica, máš pravdu. Poďme preč. Vybrali sa rýchlou chôdzou po moste spájajúcom Brehy s Novou Baňou. Martin, prečo je tu také zvláštne svetlo? A kde sú sväté sochy? Alica, neviem, asi to súvisí s tými vecami na oblohe. Ako sa priblížili k monumentu, všimli si zvláštne mechanizmy. Alica, tie sochy sú asi za týmito krytmi. Je to ich ochrana. Nie divu, že sú tu ešte aj v tejto dobe. Keď prechádzali Bernolákovou ulicou popri svätých sochách, uvideli prvého človeka, mladú dievčinu vo futuristickej kombinéze, vyzerajúcu takmer ako Alicina dvojička, ale s inou farbou očí a vlasov. S nahnevaným výrazom okolo nich prešla, ako by ich ani nevidela. Martin, videla si tú podobu? To musí byť určite tvoja rodina. Alica, mama mi často spomínala svoju sestru a jej dcéru. Možno som jej praprateta. Tak či tak, nikoho iného tu nevidíme. Poďme za ňou. Vybrali sa za dievčinou. Martin, ako dlho bude trvať, kým si všimne, že ju sledujeme? Alica, dúfam, že čím skôr. Táto rýchla chôdza unavuje.
Na kombinéze dievčiny dvakrát zablikalo červené svetlo. Dievčina, otáčajúc sa, čo chcete. Alica, stratili sme sa a potrebovali by sme pomoc. Dievčina, a ako by som vám s tým mohla pomôcť? Martin, máme problém, nie sme odtiaľto a potrebujeme jednu vec, aby sme sa mohli vrátiť domov. Dievčina akoby si pre seba zamumlala, aha, a pokračovala rýchlou chôdzou. Martin, to bolo čo? Alica, neviem, ale nepáči sa mi to. Poďme rýchlo za ňou. Alica, počkaj. Dievčina sa otočila, dvojica ju rýchlo dobehla. Dievčina, nemám vám ako pomôcť. Vedeli by ste, kde je utečenecké centrum? Martin, aké centrum? My nie sme utečenci. Myslíme si, že si Alicina stratená rodina. Dievčina, vy ste ukradli môj profil. Martin si uvedomil, že dievčina myslí tvár. Usúdil, že v budúcnosti bude tvár na zákazku bežná. Martin, nie. Alicina tvár je pravá, bez úprav. Alica nikdy nepoužívala ani len make-up. Razantná odpoveď dievčinu zaujala, vážny výraz nahradil jemný úsmev. Dievčina, podávajúc ruku, volám sa Lara. Teší ma. Alica a Martin sa predstavili. Martin, máme veľké tajomstvo, ktoré môžeme povedať iba skutočnej rodine. Vypočuješ si nás. Lara, áno, rada. Poďme si sadnúť na námestie Slobody. Martinovi v tom prebleskla zabudnutá spomienka zo sna. Trojica si sadla na lavičku. Martin, sediac v strede, začal Lare rozprávať celý príbeh. Kým si Alica pohľadom prezerala námestie, Lara celú dobu úprene hľadela na Martina a akoby sa chcela po každej 10. vete niečo spýtať, no vždy sa iba milo usmiala. Alica si všimla, že Lara sedí pri Martinovi stále bližšie. Snažila sa pôsobiť pokojne a svoje emócie zakryť. Martin si to na Alici všimol a príbeh prerušil. Martin, čo sa deje, Alica? Alica, nič, len mi prišlo nevoľno. Dopovedz Lare príbeh, ja sa idem trochu poprechádzať. Martin, idem s tebou. Alica, nie, nestrácajme čas. Som tu na blízku. Keď sa Alica otočila a prešla na druhú stranu námestia, na lavičke zbadala niečo, čo ju zarazilo, Martin sa boskával s Larou. Zalial ju strach, hnev a neistota. Ušla z námestia, no po pár minútach behu sa upokojila a rozhodla sa vrátiť. Keď prišla späť, dvojica sa ešte boskávala, nevšímajúc si okolie. Na lavičke si Alica všimla nápoj s označením Cola Kiss Kiss a obrázkom jahody. Alica, Lara. Dvojica sa od seba otiahla a pozrela na Alicu. Alica, čo je to za nápoj na lavičke? Lara, ja to volám, lásky kola. Dáš si? Alica, áno. Vzala nápoj a prečítala si celý obal aj návod na zadnej strane. Alica, oboznámila si Martina s návodom na použitie. Lara, nie. Zabudla som. Alica otvorila nápoj, v nádobe bol ešte minimálne liter tekutiny, a celý zvyšok vyliala Lare na vlasy. Lara sa postavila s účesom ako zmoknuté kura, no tvárila sa, ako by sa nič nestalo. Na kombinéze dvakrát zablikalo modré svetlo, tekutina sa vyparila a vlasy sa upravili do nového účesu. Potom dvakrát zablikalo zelené svetlo. Lara, o pár minút má prísť výchrica 1. stupňa. Budeme sa musieť rozlúčiť. Martin, ty nás tu chceš nechať. Lara, teba nie, Martin. O chvíľu príde po mňa mobil. Mám jedno voľné miesto. Pôjdeš so mnou. Martin bol zaskočený a myslel iba na to, ako zachrániť Alicu. Skôr než stihol čokoľvek povedať, prišiel vznášajúci sa automobil. Dvere sa otvorili a Lara nastúpila. Lara, naťahujúc ruku, ideš so mnou, Martin. Martin chytil Laru za ruku a nastúpil. Pri nastupovaní na Alicu žmúrkol, no tá si to nevšimla. Auto odletelo. Z pekného počasia sa v sekunde stala výchrica. Alica chvíľu stála,
Potom ju vietor strhol do behu. Pri monumente so zakrytými sochami mala problém pokračovať. Priblížila sa bližšie, zbadala, že jeden kryt nie je úplne zatvorený, bránil tomu úlomok sochy. S námahou zdvihla kryt, schovala sa dnu a kryt zavrela. Rozdiel v hlučnosti vonku a vo vnútri bol ohromný. Ticho ju upokojovalo. Zaspala, s jedinou myšlienkou, prečo ju Martin opustil. Vznášajúci automobil pristál v garáži Larinho domu. Larin otec, znepokojene Lara. Prečo spí? Lara, to nie je Peter, ale Martin. Je to môj nový priateľ. S Petrom som sa dnes rozišla. Larin otec, použila si uteču spávadlo. Lara, poznáš pravidlá pri pomoci utečencom. Larin otec, píše sa tam, doporučujú, nie, povinné. Lara, ale vieš, že môžu byť milí a láskaví, a zrazu agresívny a nebezpečný. Larin otec, dúfam, že vieš, čo robíš. Lara, neboj sa, ocino. Larin otec, dobre teda. Zajtra pôjdeme s Martinom na úrad požiadať o doklady. Uvedomuješ si následky, ak Martin niečo poruší. Stačí malý priestupok, mňa vyhodia z práce a ty budeš opakovať ročník. Museli by sme sa presťahovať do priemyselnej oblasti. Lara, kľudne, nechcem žiadne veci, chcem mať Martina. Larin otec, dcérka, medzi mať a byť je úzka čiara. Nemýl si to. Lara, viem, chcem s ním iba byť. Dajme mu šancu. O 8 hodín neskôr v Larinej izbe. Martin sa prebúdza v posteli, zakrytý paplónom. Lara stojí vedľa. Martin, Alica, kde to sme? Lara, stratil si pamäť, za chvíľu si na všetko spomenieš. Buchol si hlavu a s otcom sme ťa zaviezli do nemocnice. Inak, ja som Lara. Podľa návodu to môže byť nepríjemné, ak si v posledných 24 hodinách zažil niečo dramatické. Martin, návodu. Akého návodu? Lara, ktorý nám dali lekári, keď ťa ošetrili. Martina pýchla hlava a vybavili sa mu obrazy celého dňa. Posledné, čo uvidel, bola Alica. Chcel okamžite odísť, ale zistil, že na sebe nič nemá. Martin, kde je moje oblečenie? Musím ísť za Alicou. Lara, neboj sa, do postele ťa dávala naša chyžná, je to android. Dostaneš všetko, čo budeš chcieť, len si ma teraz vypočuj. Výchrica skončila. V správach nehlásili straty na životoch. Alica žije a ja ti ju môžem pomôcť nájsť. Otec súhlasil, aby si u nás býval. Je ochotný sa za teba zaručiť a pomôcť ti vybaviť občiansky preukaz. Bude sa ti ľahšie hľadať Alica, keď budeš občan Slovenskej republiky. Lara si sadla k Martinovi na posteľ. Martin, a máte len jednu detskú izbu. Lara, s úsmevom má 2 poschodia. Vyber si, či chceš spávať hore, alebo dole. Musím ťa však upozorniť, ak sa za teba otec zaručí a ty spravíš čo i len malý priestupok, bude to mať veľmi zlé následky pre celú našu rodinu. Vonku musíš byť v mojej alebo otcovej prítomnosti, kým nepoznáš pravidlá. Budeš ma musieť poslúchať na slovo. Sľubujem, že pre teba spravím všetko. Prijímaš ponuku? Martin, áno, prijímam. Lara, dobre. Teraz ťa nechám v súkromí. Príde chyžná a vysvetlí ti postup výberu oblečenia. Vyber si čokoľvek. Vošla chyžná. Chyžná, počula som, že vám mám pomôcť s výberom oblečenia. Martin, áno. Chyžná spustila holografický katalóg. Chyžná, o pár minút vám bude na mieru ušité zvolené oblečenie. Šatník vydal zvláštny zvuk a otvoril sa. Chyžná, teraz vás nechám v súkromí, mladý muž. Odišla a Martin sa obliekol. Na jeho atletickej postave vyzeralo oblečenie ešte lepšie než v katalógu. V tom vošla Lara. Lara, to ti sekne. Dobre si vybral. Teraz si nový človek, Martin. Martin si pomyslel,
čokoľvek pre Alicu. Martin, a ešte, ako sa ide na druhé poschodie? Nevidím schody ani rebrík. Lara, stačí vyskočiť. V určitých miestach je znížená gravitácia. Ukážem ti celý dom a potom sa pustíme do štúdia návodu k žiadosti o občianstvo. Alica sa prebúdza za sochou. Otvorí kryt a vyjde von. Noc ešte zahaľuje ulicu. Vráti sa do brehov. Keď prechádza mostom, začína svitať. V centre ju privíta krásny východ slnka. Po ulici lietajú automobily, ale nikoho živého nevidí. Unavená a premoknutá si ide sadnúť na lavičku v parku na námestí Smepel. Popri námestí kráča neznámy chlapec a kývne na ňu. Ahoj, Lara. Alica si uvedomí, že si ju pomýlil. Postaví sa a pristúpi k nemu. Alica, ahoj. Ja nie som Lara, volám sa Alica. Mladý chlapec, moje meno je Peter. Prepáč, pomýlil som si ťa s kamarátkou. Alica, to je v poriadku. Poznám ju. Pred výchricou odišla s mojím kamarátom vo vznášajúcom sa aute a mňa nechala na pospas počasiu. Peter, aha, ty si utečenec. Alica, nie som utečenec. Som Lariná stratená rodina. Peter, a prečo si ostala vo výchrici? Alica, stratili sme sa. Ak chceš vedieť viac, musel by si vypočuť celý môj príbeh. Peter, veľmi ma to zaujíma, rád si ťa vypočujem. Z domov začínajú vychádzať ľudia a ulice sa zaplňajú. Alica, môžeme ísť niekam, kde je menej ľudí. Peter, áno, poznám miesto. O chvíľu príde po nás mobil. Petrovi na sluchu dvakrát zablikalo žlté svetlo. O 30 sekúnd prišiel vznášajúci sa automobil. Dvojica nastúpila a auto ich odviezlo do mestskej štvrte Liešna. Zastavili pri veľkých obytných budovách na mieste, ktoré si Alica pamätá ako hory. Všimla si altánok na detskom ihrisku, v tvare malého domčeka, takmer rovnaký ako v jej čase. Alica, ten altánok tu ešte stojí. Peter, koluje o ňom mýtus. Väčšina verí, že je pôvodný a ľudia sa oň starali najnovšími nátermi. Starší tvrdia, že sa kedysi rozpadol a vytvorili nový, a ten už udržiavali. Vošli dnu a sadli si na lavičku po obvode. Alica, so slzami v očiach nejdeme radšej inde. Toto miesto mi pripomína niečo, na čo chcem zabudnúť. S Martinom tu kedysi trávili veľa času, robili si úlohy, preberali zážitky a plánovali program na celý deň. Peter si všimol, že Alica sa trasie a oblečenie má ešte vlhké. Rozopol futuristickú bundu a prikryl ju. Bunda dvakrát zablikala na modro a vlhkosť sa vyparila, vytvorilo sa príjemné teplo. Peter, je ti už lepšie. Alica, je mi hrozne. Peter, položiac ruku na jej ruku, neboj sa. Spravím pre teba všetko, aby som ti pomohol. Alica otočila dlaň k jeho dlani a prestala sa triasť. Alica, pozerajúc mu do očí, ďakujem, Peter. Môžem ti veriť. Peter, áno, môžeš. Alica mu rozpovedala celý svoj príbeh, držiac ho za ruku. Alica, som zlá, Peter. Peter, nie si. Alica, aj napriek tomu, čo som spravila. Peter, každý robí chyby. Dôležité je, čo spravíš potom. Alica, s nádejou napravím ju a rovnakej sa budem vyhýbať. Peter, keď sa v živote stratíme, treba si určiť cieľ, iba tak nájdeme správny smer. Alica, sľubuješ, že ma nikdy neopustíš. Peter, sľubujem. Chcela by si sa vrátiť domov, ak by to bolo možné. Alica, nemám domov. Nemám sa kam vrátiť. Alica povedala Petrovi všetko okrem otca. Peter, takže si rozhodnutá žiť v našom svete. Alica, áno. Peter, dobre. Mám veľmi dobrého strýka, ktorý by sa za teba pri žiadosti o občianstvo zaručil a dovolil ti u nás bývať. Alica, žiješ so strýkom. A kde máš rodičov? Peter, vraj sa tragicky zabili pri nehode. Alica, to je mi ľúto. Peter,
Je to v poriadku, bol som taký malý, že si ich nepamätám. Alica, muselo to byť ťažké vyrastať medzi spolužiakmi s rodičmi a byť sám. Peter, nikdy som sa necítil sám. Strýko bol od malička môj najlepší kamarát. Alica, objímajúc Petra, som rada, že som ťa stretla. Peter, opetujúc objatie aj ja. Čo by si teraz chcela robiť? Alica, nič, iba byť s tebou. Peter, a hlad nemáš? Alica, vlastne áno. Peter začal Alici prehrávať holografický potravinový katalóg. Alica listovala pohybom ruky a vybrala sladké raňajky pre dvoch. Potom si všimla nápoj, Cola Kiss Kiss, a potvrdila aj túto voľbu. Petrovi dvakrát na sluchu zablikalo fialové svetlo a o 2 minúty prišiel donáškový automobil. Jedlo priniesol do altánku. Alici veľmi nechutilo, hoci chutnejšie raňajky ešte nemala. Peter, musíš jesť, aby si nabrala silu. Alica sa premohla a s Petrom dojedla. Vytiahla z boxu Colu Kiss. Napila sa veľkým dúškom, polovica preč. Alica, ponúkneš sa aj ty? Peter vzal nápoj a vylial ho na zem. Alica naň prekvapene pozrela. Peter sa k nej prisunul a bez slov sa jej pozrel do očí. Alica chytila Petra za ruku, priblížila sa a zavrela oči. Ich pery sa dotkli, boskávali sa prvýkrát v živote. Alica, to bolo krásne. Peter, áno. Alica, ideme k tebe domov zoznámiť sa so strýkom. Peter, môžeme. Pre nich prišiel vznášajúci sa automobil a odviezol ich k Petrovi. Peter, strýko nás už čaká, písal som mu správu. Alica, nevidela som ťa písať. Aha, keď ti na sluchu blikalo modré svetlo. Peter, presne. Peter vzal Alicu do garáže, kde jeho strýko nastavoval zariadenia automatizovanej dielničky. Strýko, vitaj, Alica. Dúfam, že sa ti u nás bude dobre bývať. Peter mi spomínal, že si z Južnej Afriky. Ak sa za teba zaručím, budeš mať 99% šancu, že ti žiadosť o naše občianstvo schvália. Teraz ešte niečo dokončím. Peter, ukáž jej dom. V kuchyni jej ukázal, ako všetko funguje. Peter, ktorú časť domu chceš vidieť? Alica, svoju izbu. Presunuli sa do Petrovej izby. Peter, toto je moja izba. Hore vraj bývala moja sestra, ale tú si nepamätám. Na ktorom poschodí chceš bývať? Alica, na prvom. Doma som bola zvyknutá pred spaním písať si s kamarátom. Teraz sa môžeme normálne rozprávať. Peter, v poriadku, môžeš používať posteľ v rohu. Alica, a na horné poschodie sa ako ide. Peter, vyskočil zvláštnou rýchlosťou hore a hneď zoskočil späť stále rovnako, skokom. Keď sa mi nechce odkladať hry, vyskočím hore a hrám sa s ďalšími. Mať prázdne druhé poschodie má aj výhody. Peter ukázal Alici zvyšok domu. Keď sa vracali cez kuchyňu, pri večeri ich už čakal strýko. Pri jedle vysvetlil, čo všetko bude zahŕňať, ak sa za ňu zaručí a stane sa jej opatrovníkom, aj aké následky by malo porušenie pravidiel, vrátane odvezenia do Južnej Afriky. Alica so všetkým súhlasila. Alica, sľubujem, že neurobím nič, čo by mohlo viesť k priestupku, a budem vás poslúchať na slovo. Strýko, v poriadku. Zajtra pôjdeme na úrad požiadať o občianstvo. Peter, teraz si prejdeme návod k žiadosti. Alica a Peter študovali návod niekoľko hodín. Na druhý deň ráno v Larinej izbe. Martin sa obliekol prvý a začal budiť Laru. Martin, vstávaj, Lara, musíme ísť. Chcem tam byť prvý. Ak pri výchrici nikto nezahynul, znamená to, že aj Alica mala pomoc. Možno ju tam stretneme, určite bude dochvíľna. Sľúbila si mi to. Lara si uvedomila, že ak sa Martin stretne s Alicou, mohol by zistiť pravdu o uspávadle. Musím tomu zabrániť, prebleslo jej mysľou. Začala sa rýchlo obliekať. Lara, Martin, si pripravený na test,
ktorým budeš musieť prejsť. Martin, áno. Včera sme si ním prešli najmenej 1 000 000 krát. Lara bez slov zamierila do kúpeľne. Na sluchu jej zablikalo fialové svetlo, zadala počítaču výzvu, aby vytvoril nový tréningový test s doplnenými otázkami a literatúrou. Pri raňajkách. Lara, vieš, že ak test nespravíš, žiadosť zamietnu. Martin, viem. Lara, chcem sa uistiť, že si naozaj pripravený. Spravíš ešte jeden test. Martin si uvedomil, že ak test nespraví a pošlú ho do Južnej Afriky, možno už Alicu nikdy neuvidí. Spomenul si, ako ho nič nebavilo, keď sa s Alicou na čas prestali stretávať. Martin, dobre, pusti mi ešte jeden. Lara spustila holografický test. Martin odpovedal takmer na všetko správne, chýbala mu jedna odpoveď. Martin, túto otázku si nepamätám. Lara, pamätáš na ten úraz? Lekári spomínali možnú dočasnú stratu pamäti. Poďme si preopakovať literatúru. Po hodine učenia. Martin, som pripravený. Môžeme ísť. V garáži nastúpili do auta, kde ich už čakal Larin otec. Larin otec, ste pripravení? Lara, áno, môžeme. V rovnaký čas na úrade vychádza z kancelárie Petrov strýko s Alicou. Dlhá chodba ich doviedla do čakárne, kde čakal Peter. Holografická aplikácia na stene oznámila, že o pár minút budú výsledky žiadosti. Po chvíli vyzvala Alicu nadiktovať údaje, žiadosť bola schválená. Peter, môžeme ísť, zvyšok sa vybaví zajtra. Alica, ešte musíme niečo zariadiť. Peter, tu už nie, musíme ísť preč. Alica, vedel by si mi rýchlo vytvoriť aplikáciu, ktorá bude vyzerať ako oficiálna a oznámi falošné výsledky pre mená Alica a Martin. Alica, žiadosť zamietnutá, Martin, žiadosť prijatá. Peter, skúsim. Na sluchu mu zablikalo fialové svetlo a nadiktoval počítaču výzvu na aprílový žartík. Peter, hotovo. Alica, prosím, nahraj to do prenosného terminálu, nastav predvolené prehrávanie, po hodine a 10 minútach nech sa aplikácia sama vymaže a reset spôsobí odopnutie zo steny. Pripni ho na chodbu. Peter, idem na to. O pár sekúnd. Peter, môžeme ísť. Strýko ich odviezol domov. V tom čase prichádza na úrad Martin s Larou a jej otcom. Lara, do kancelárie pôjdeš len ty s otcom. Ja budem čakať v čakárni. Martin s Lariným otcom kráčajú chodbou. Na stene sa prehráva aplikácia, výsledky žiadostí o občianstvo. Martin si ju v rýchlosti všimne. V kancelárii strávia hodinu. Keď vychádzajú, pred dverami už čaká Lara. Lara, tak ako, Martin? Spravil si test. Martin, áno, spravil. Je vysoká šanca na schválenie. Máme počkať v čakárni na ďalšie inštrukcie. Larin otec, idem na toaletu, počkajte pri aute. Martin sa zastaví pri aplikácii na stene. Nadiktuje svoje meno, žiadosť schválená. Zadá Alicino meno, žiadosť zamietnutá, osoba vrátená do krajiny pôvodu, Južná Afrika. Silno sa mu rozbúcha srdce. Prichádza Lara, všimne si, že aplikácia má verbe namiesto 3 kopcov 2, niečo nesedí. Lara, čo sa deje? Martin, mne žiadosť schválili a Alicii zamietli. Vraj ju odviezli do Južnej Afriky. Lara si pomyslí, v tom má prsty Alica. Nechce, aby vedel, že je stále tu. Martin, musím ísť za Alicou. Ruším žiadosť o občianstvo. Lara, to nemôžeš. Martin, prečo nie? Lara, neúspešných vracajú domov oddelene a bez záznamov. Rozdelia vás do rôznych miest so zákazom cestovania. Keď dovršíte o 2 roky 18, budete môcť žiadať o ich občianstvo. Cesta je drahá, práce málo, adaptácia dlhá. Ak počkáš 2 roky, pôjdeme spolu do Južnej Afriky hľadať Alicu ako turisti.
Bude to rýchlejšie. Ostaneš so mnou. Martin, áno, prijímam tvoju ponuku. Ostávam. Ako prechádzali čakárňou, holografická aplikácia oznámila, že o pár minút budú výsledky. Martin, už vieme, ďakujem. Po 10 minútach prenosný modem na chodbe falošnú aplikáciu vymazal a spadol na zem. Po 15 minútach prichádza Larin otec k autu. Larin otec, aké správy? Dostal Martin občianstvo. Lara, áno, ocino. Larin otec, výborne. Ideme domov. O pár minút v Larinej izbe. Lara, musím ti povedať zlú správu. Martin, čo je to? Hádam nie horšie, než že 2 roky neuvidím Alicu. Lara, s úsmevom ale vedú, vidíš. Martin, vážne fakt vtipné. Ako si to predstavuješ? Lara, neboj sa, bude sa ti to páčiť, len začiatok môže byť náročný, neabsolvoval si predošlé ročníky. Martin, aha, škola. Lara, áno, dochádzka je povinná a neospravedlnené porušenie je priestupok. Na konci roka skúšky, neúspech tiež znamená priestupok. Ale mám aj dobré správy. Každý deň po škole si spravíme úlohy a naplánujeme program. S bývalým priateľom sme hrávali nové druhy športov, niekedy nás bavilo objavovať samotný zmysel hry. Martin si spomenul, ako každý deň s Alicou hodinu športovali. Martin, to by sa mi páčilo. Lara, a to nie je všetko, u nás je veľa dobrodružstiev. Martin, znie to ako dobrý plán. Lara, som rada, že si sa rozhodol byť so mnou. Martin, nerozhodol, je to nutnosť, ak chcem nájsť Alicu rýchlejšie. Čím neskôr ju nájdem, tým väčšia šanca, že sa jej niečo stane. V Petrovej izbe sa Alica a Peter dohadujú na podobnom pláne. Alica, budem môcť chodiť do školy. Peter, budeš musieť. S občianstvom vzniká povinnosť navštevovať školu do 18 rokov. Budeš sa učiť predmety, ktoré v tvojej dobe ešte neboli, s metódami a pomôckami, aké si nevieš predstaviť. Po škole môžeme chodiť do nášho altánku, spraviť úlohy a naplánovať program na celý zvyšok dňa. Alica, to by bolo krásne. A môžeme si po úlohách dať trošku kolíkis. Peter, samozrejme, keď budeš mať chuť. Alica, aký vzťah si mal s Larou? Peter, bola to moja priateľka, ale rozišli sme sa. Alica, prečo? Peter, hodinu pred ohlásenou výchricou chcela ísť na námestie Slobody a rozprávala, že náš vzťah by sme mali posunúť na vyššiu úroveň. Alica, ako dlho ste spolu chodili? Peter, 9 rokov. Od prvej triedy sme sa stretávali každý deň, až do nedávna. Na lavičke mi ponúkla kolúkis. Odmietol som a urazila sa. Vyčítala mi, že som neschopný a náš vzťah nemá budúcnosť. Chcel som ju poboskať, ale nedala mi šancu. Povedala, že sa chce prestať stretávať. Už to povedala viackrát, ale vždy sa nakoniec ozvala. Keď som sa dozvedel, že sa boskávala s tvojím kamarátom a odišla s ním, pochopil som, že je koniec. Alica, mrzí ma to. Peter, nemusí. Som rád, že som sa s ňou rozišiel a stretol teba. A ty si mala aký vzťah so svojím kamarátom? Alica, boli sme nerozlučná dvojka. Nikdy sme sa neboskávali, ale trávili sme spolu každý deň. Martin ma veľakrát vysekal z problémov, aj za cenu, že sa do nich dostal on. Raz mi na vodopádoch zachránil život. V jeho prítomnosti som sa cítila šťastná. Potom, ako ma nechal vo výchrici, sa všetko zmenilo. Zlomil mi tým srdce. Spomienky naňho bolia. Chcem zabudnúť. Peter, viem, aké je to stratiť milujúceho človeka. Peter sa pomaly priblížil, no Alica sa odtiahla. Alica, neobjednáš, prosím, kolúkis. Peter, keď máš chuť, nie je problém, o pár minút je tu. Po hodine. Alica, som veľmi unavená, musím si pospať. A inak,
je dovolené prefarbiť si vlasy na ružovo. Peter, môžeš si vybrať akúkoľvek farbu, ktorá sa ti páči. Alica zaspala, Peter ju uložil do postele a zavolal chyžnú, ktorá dokončila zvyšok. V tom istom čase v Larinej izbe. Lara, zajtra pôjdeme na zápis do školy. Budeš môj spolužiak a budeme chodiť do školy v Novej Bani. Martin, ale ja chcem do školy v Brehoch. Lara, podľa dohody musíme byť spolu a mne sa nechce prestupovať. Martin, nespravila by si to pre mňa. Lara, spravila, ale otec by mi to nedovolil. Martin, tebe aj niečo nedovolí. Lara, áno, je prísny. Martin, dobre, zajtra ideme na zápis do Novej Bane. Môžem ísť spať, alebo sa chceš ešte rozprávať. Lara, zajtra po škole mám pre teba výlet. Mám lístky od Petra na futbal, hrá Mesto Brehy s Novou Baňou. Bude to najsledovanejší zápas sezóny. Tie lístky stáli Mailand. Martin, to si nenechám uísť. Ďakujem, Lara. O takom zápase sa mi ani nesnívalo. Lara, dobrú noc, Martin. Martin, aj tebe, Lara.